Ak sú potkany viditeľné aj cez deň, je to signál, že sú premnožené. Na najväčšom prešovskom sídlisku na Sekčove o ich existencii svedčia aj nové diery okolo blokov, kanálov či smetiakov. Nie je problém nejakých miestných bodov. Môžu byť tie intenzívnejšie miesta, ale na druhej strane treba urobiť dôkladnú celoplošnú deratizáciu, aby sa odstranili tieto veci. Deratizéry musia stihnúť položiť návnady prehľadavce do konca mája. Ak to nestihnú, hrozí, že potkany sa k návnadám nedostanú a budú sa ďalej rozmnožovať. Odhadom len na Sekčovej ich okolo 80 tisíc. Najvyššiu pohľadnú aktivitu bolo znamenávať práve teraz, v apríl, maj a v čase jesenie, september, október. V týchto obdobiach musia mesto deratizovať druhýkrát. Deratizéry musia rozložiť až pol tony návnad. Pre krátkosť času musí firma nasadiť na jarnú časť deratizácie denne až dve skupiny. V Prešove sa veľmi často robia veci na poslednú chvíľu a zle. Mesto tvrdí, že sa zdržali pri súťaži na dodávateľa deratizácie. Harmonogram je stanovený tak, aby boli všetky verejné prístrenstva vyderatizované do stanoveného termínu, teda do konca mája. V Košiciach sú návnady nastražené už takmer mesiac. Posledná deratizácia prebehla v jarných mesiacoch, konkrétne od 28. marca do 27. apríla. Bolo to na 1630 stanovišťach. V Prešove na boj s vodovcami vyčlenili 20 tisíc z rozpočtu mesta, v Košiciach ešte o 16 tisíc eur viac. Po jarnej by hľadalcov malo byť o 50 menej. Diana Murziková, RTVS.